jednoduchosť ohlasovania. Chcel by som sa s vami podeliť o jednu skúsenosť, ktorú som zažil, keď som bol ešte v noviciáte v Taliansku. Bol tam jeden taký pán po 50-ke a začal sa ma tak pýtať, že prečo som vstúpil do kláštora. A potom začal vyťahovať postupne také, veď keď cirkev urobila toľko zlého a robí toľko chýb a všelijaké také veci negatívne na cirkev začal vyťahovať a mne to hneď prišlo také, že toto je otvorený útok. On teraz akože tu na mňa ide útočiť, alebo čo, že no tak musím sa hneď brániť a musím obrániť cirkev, že proste nejako vysvetliť tie veci, nejako sa jej zastať. A potom tak začal vnímať, že je to také trošku pokušenie sa teraz pustiť len do takého zápasu, do takého ping-pongu. On pinkne jednu urážku a ja na to skúsim nejak to obhajiť, alebo tak. No on tak v duchu začal modliť a pýtať sa, že čo je taký skutočný problém. No a tak som videl postupne, že nejako sa snaží poukazovať na chyby druhých, aby zakryl nejakú svoju chybu, niečo také svoje. No a tak som sa v duchu modlil, tak som vnímal, že povedz mu Jano od Boha, že povedz mu Jano, že ho mám rád, že ja ho milujem. Ja mu poviem, že taká jednoduchá veta, že to určite to aj vie, že to s ním nič neurobi. A tak som vnímal také, že povedz to. Tak som mu povedal, že vieš čo, ale že nech si urobil hociakú chybu, Boh ťa miluje. On ti chce odpustiť, stačí ho požiadať a neprestáva ťa milovať. A môžeš sa hoci kedy k nemu vrátiť. A má ťa rád a ťa miluje a túži po tebe. A ten 50-ročný chlap sa tam v tej chvíli rozplakal. A ja som si tak uvedomil, že som chcel vymýšľať v hlave nejaké už teologické úvahy a niečo len na obranu. A pri tom trebovalo len povedať, že Boh ho miluje. Potom z neho vyšlo, že urobil sám chybu, ublížil blízkej osobe, ktorú má rád a že si to nevie odpustiť. Tak som za neho trochu pomodlil a opäť mu pripomenul, že Boh ho má rád a že ho miluje. A niekedy to tak fakt vnímam, že ľudia hlavne mimo cirkvi začnú hneď poukazovať na tú všetku špinu, ktorá je. A niekedy to môže byť fakt len, aby zakryli tú svoju. Poukážem na nejakú väčšiu špinu a tú moju malú možno nebude vidno. A si tak aj spomínam, keď Ježiš hovorí, že najprv vyber brvno zo svojho oka a potom hľadaj smietku v oku svojho brata. Že naozaj ja v tej chvíli tak potrebujem uvedomiť, že v mojom oku je veľké brvno a v oku mojho brata je malá smietka. Ale že sme Bohom milovaní. A práve toto uvedomenie si, že som milovaný, mi môže pomôcť odstrániť to brvno z môjho oka. Odovzdať ho Bohu, aby ma On uzdravil, aby ma On liečil. A potom, aby aj Duch Svätý z tohto zranenia vytvoril prúd milosti pre druhých ľudí. Tak chcem nás aj tak povzbudiť, keď cítime nejaké tlaky ľudí, ktorí útočia na cirkev a tak, tak možno nie je dôležité hneď začať obraňovať, ale najprv sa v duchu stíšiť, spýtať sa Pána Boha, o čo vlastne v tomto všetkom ide, a prosiť ho, aby nám Duch Svätý vnúkol, ako povedať tomu človeku, že Boh ťa má rád, Boh ťa miluje, lebo toto je to podstatné, toto slavíme aj teraz, aj na toto sa pripravujeme v advente, na veľký skutok Božej lásky, že sám Boh sa stane dieťaťom, sa stane človekom, sám Boh nekonečný, dokonalý sa stane niečím krehkým, príjme na seba nedokonalosť. A toto je len z veľkej lásky.
niekto, kto nemiluje, nedokáže urobiť takúto veľkú obetu, takto sa skloniť a takto pokoriť. A toto vlastne potrebujeme ohlásiť aj teraz, že Boh prichádza z lásky. Nie z vypočítavosti, nie pre nejaké svoje záujmy, ale z čistej lásky. Tak nech nás Duch Svätý posilní a vyzbrojí, aby sme dokázali byť svedkami toho, že Ježiš prichádza z lásky. Že nám všetko dáva z lásky. Aby sme aj my milovali a aby sme dokázali rozdávať túto jeho lásku ďalej. Nech nás Duch Svätý naplňa Otcovou láskou. Nech ju rozlieva v našich srdciach. Amen.